Vážení rodičia, milí kolegovia, kolegyne, milí žiaci. Pomaly sa blíži záver školského roka. Dovoľte mi, aby som sa vám v krátkosti prihovorila a tento náš rok, ktorý bol čiastočne ešte poznačený pandémiou COVID-19, ale chvála Bohu, sme sa postupne vrátili do normálneho života, aby som tento školský rok aspoň stručne zhodnotila. Na našej škole tento rok študovalo 213 žiakov, staralo sa o nich 30 pracovníkov, 25 bolo pedagogických a 5 nepedagogických. Som veľmi rada, že sa nám podarilo dosiahnuť skoro 100% odbornosť vo vyučovaní, aj keď predmet technika ešte sa vyučoval neodborne, ale žiaci aj tak v ňom dosahovali dobré výsledky, čo spomeniem neskôr. Naše triedy sú, dá sa povedať, už všetky zrenovované, je tam nový všade nábytok, každá jedna trieda je vybavená interaktívnou tabuľou. Žiaci sa mohli vzdelávať aj v odborných učebniach, je to učebňa počítačov a učebňa laboratórium na vyučovanie biológie, fyziky a chémie. Taktiež mohli športovať v našej peknej telocvični a na ihriskách, ktoré obklopujú areál školy. Pristavila by som sa aspoň pri niektorých úspechoch a pri niektorých akciách, ktoré sa tento školský rok zorganizovali. Zo súťaží spomeniem súťaže, ktoré boli zamerané napríklad na matematiku. Je to matematický klokan, Pythagoriada, potom súťaž IBOBOR, kde naši žiaci dosahujú už tradične veľmi dobré výsledky, stávajú sa úspešnými riešiteľmi. Spomeniem taktiež olympiádu z anglického jazyka, kde žiačka 9. B triedy Natálka Horvatová v silnej konkurencii na okresnom kole získala krásne 7. miesto. Úspechy sme dosahovali aj v súťažiach zo slovenského jazyka a hlavne v recitačných súťažiach. Napríklad žiačka Aťka Tichá, ktorá je žiačkou 9. A triedy, dostala na okresnom kole v súťaži Hviezdoslavov Kubín čestné uznanie, pretože tam vystúpila s vlastnou tvorbou. Táto istá žiačka sa zúčastnila aj súťaže Dilongova Trstená. Adelka Holešová zasa nás úspešne reprezentovala v súťaži A slovo bolo u Boha, kde získala krásne 2. miesto. Veľmi ma teší, že naši žiaci sa zapájali aj do olympiád. Aj napríklad spomeniem ešte technickú olympiádu, kde chlapci takisto získali, boli teda úspešnými riešiteľmi. A už som tú techniku na začiatku spomínala. Ďalej by som sa chcela pristaviť pri niektorých akciách, ktoré sa už mohli uskutočniť tento školský rok. A to boli akcie ako testovanie pohybových zručností žiakov prvého ročníka, tretieho ročníka. Uskutočnilo sa testovanie žiakov 5. ročníka a 9., kde sa žiaci testujú s predmetom matematika a slovenský jazyk. Musím konštatovať, že tento rok žiaci, aj piataci, aj deviataci dosiahli veľmi dobré výsledky. Môžete si ich pozrieť na našej webovej stránke a zároveň si tam môžete vždy prečítať naše novinky a dozviete sa tam ešte viacej o živote našej školy. Čo ma veľmi teší, je aj to, že sme mohli po 2 rokoch zorganizovať znova lyžiarsky výcvik a takisto školu v prírode. Naši žiaci už tradične idú počas školy v prírode do Tatier. Veľmi veľkým potešením pre nás všetkých bolo tento rok aj to, že sme sa mohli venovať už aj tomu, že sme cirkevná škola a do našej náplne patria aj duchovné obnovy. Žiaci 2. stupňa mali všetci duchovnú obnovu s našim pánom dekanom a po svätej omši sme tieto duchovné obnovy ešte obohacovali aj o zážitky, ako napríklad išli navštíviť výstavu Betlehemov alebo mali prizvaných manželov, ktorí svojim životom svedčia o živote vo viere. Takisto sa už uskutočnili aj duchovné obnovy učiteľov a čo som obzvlášť rada, v začiatkom júna sme mali už aj duchovné cvičenia. Boli sme s našim pánom dekanom v Korni, zároveň sme aj putovali na horu Živčákova. Takže
Takto na týchto duchovných našich cvičeniach sme sa obohatili nielen duchovne, ale zároveň, o čo nám aj vždy išlo, sa utužoval kolektív, vzájomné vzťahy v kolektíve. Spomínala som už, že sme sa postupne vrátili do bežného, reálneho, normálneho života, čo som veľmi rada, a naši učitelia hneď aj využili možnosť organizovať pre žiakov exkurzie. Napríklad spomeniem niektoré, boli v Martine, v Osviemčime, boli na Strečne, na Lietavskom hrade, v Budatíne. Uskutočnilo sa tých exkurzií veľmi veľa. Za zmienku stojí ešte spomenúť aj projekty, ktoré sú v škole, nové. Nebudem sa vracať tým starým, spomeniem len tie nové. Je to IT Akadémia, kde majú učitelia možnosť prístupu k materiálom z rôznych predmetov, z matematiky, informatiky, fyziky, chémie. Potom je to projekt FinQue, kde máme zapojených 6 učiteľov. Je tento projekt najviac zameraný na finančnú výchovu, finančnú gramotnosť žiakov. Na škole bude od budúceho roka pracovať aj digitálny koordinátor, čo je takisto nový projekt. No a nedá mi nespomenúť projekt Zvyšovanie inkluzívnosti a rovnaký prístup ku vzdelaniu. To je projekt, ktorý bol realizovaný 3 roky. Z tohto projektu sme mali v škole zamestnaných 2 asistentov učiteľa a som veľmi rada, že tento projekt bude pokračovať, pretože nám všetkým a aj takou mojou srdcovou záležitosťou je venovať sa deťom so špeciálno-výchovno vzdelávacími potrebami. Z tohto projektu títo žiaci u nás mali na vyučovaní prítomných alebo sme zamestnali 2 asistentov učiteľa. Ďalej by som sa trošička ešte pristavila pri jednej takej milej udalosti alebo bola pani z Rádia Lumen, alebo oslovila nás pani z Rádia Lumen, ktorá chcela natočiť reláciu o našej škole. Aj túto reláciu natočila a naši kolegovia veľmi pekne porozprávali o škole. Pán učiteľ Pánis so žiakmi zaspíval nejaké pesničky, ktorí ste ešte túto reláciu nevideli, tak si ju pozrite, je v archíve na rádiu Lumen. Taktiež ma teší, že naša škola spolupracovala aj s Domov pokoja Žofie Bosniakovej. A takisto by som chcela aj poďakovať pani Kadašiovej, ktorá vždy umožnila našim žiakom, aby navštívili našich starších spoluobčanov, aby si s nimi porozprávali, odovzdávali im nejaké darčeky. A pani vedúca z Domova pokoja vždy bola ochotná nám už pomôcť aj ako zdravotník pri organizovaní lyžiarskych výcvikov a školy v prírode. Čo dodať k záveru? Už určite všetci viete, že moje funkčné obdobie sa končí a končí sa aj funkčné obdobie mojej pani zástupkyni Evky Chmurčiakovej a my obidve odchádzame do dôchodku. Nie je to ľahké, ale sme radi, že teda sme mohli v tejto škole pracovať, že sme mohli pracovať v takomto kolektíve a čo nám obidvom určite v prvom rade išlo okrem tých vzdelávacích výsledkov dosahovať aj dobre výchovné výsledky a dosiahnuť to, aby sa v škole formoval kolektív, aby sa formovali tie vzťahy, aby sa tam budovalo prostredie pokojné, pretože to si myslím, že v dnešnej uponáhľanej dobe je veľmi potrebné. Chcela by som z tohto miesta teraz srdečne poďakovať nášmu pánovi dekanovi, ktorý bol vždy pre nás veľkou oporou, povzbudením každý deň. Počas tých 5 rokov prišiel do školy a pýtal sa nás, čo je potrebné, ako môžem pomôcť. Ďalej by som chcela poďakovať pánovi starostovi Mrázikovi, ktorý veľmi ochotne taktiež pomáhal riešiť rôzne problémy v škole. A určite aj nové vedenie školy ho bude stále s niečím kontaktovať, pretože škola zápasí s nedostatkom miesta a tak bude potrebné v tejto oblasti nám nejako pomôcť. Ďalej by som poďakovala
pánovi riaditeľovi Byčankovi a vlastne celému diecéznemu školskému úradu za pomoc počas nášho funkčného obdobia. Ďakujem tiež pani riaditeľke z vedľajšej školy, z pani Jelšíkovej, ďakujem pani Sládkovej, vedúcej školskej jedálne, za pomoc, ktorú nám počas týchto rokov poskytli. No a teda chcem ešte poďakovať vám, rodičia, že ste teda vždy ochotne spolupracovali so školou. Keď sa vám aj niečo nepáčilo, vždy ste nás upozornili, vždy ste nám podali tú pomocnú ruku. Ďakujem Rade školy pri našej základnej škole, spoločenstvu, rodičom a vlastne všetkým našim rodičom. Ďalej by som chcela srdečne poďakovať všetkým mojim kolegom. Vždy budem na nich spomínať len s veľkou láskou a vždy budú mať u mňa otvorené dvere a takisto otvorené moje srdce. Ďakujem pani ekonomkám, pánovi školníkovi, pani upratovačkám. No a najväčšiu vďaku by som chcela vysloviť mojej pani zástupkyni, Evke Chmurčiakovej, ktorá skutočne vždy, vždy pri mne stála a bola mi neskutočne veľkou oporou. Ak som na niekoho zabudla, nehnevajte sa, ale určite by som vám rada všetkým, aj deťom, samozrejme poďakovala, pretože za tých skoro 40 rokov, ktoré robila som v školstve, tie deti boli pre mňa veľkým obohatením a veľkou silou. Prajem vám všetkým krásne leto, užite si dovolenky a našim nástupcom, novému vedeniu školy, prajem hlavne veľa zdravia, veľa tvorivých síl a nech túto našu školu dlho, dlho ešte držia na veľmi vysokej úrovni. Pekný deň.